Milí Skaličania, práce v lekárni u Milosrdných bratov sú už v plnom prúde. Do 2 mesiacov ožije toto miesto s bohatou históriou. Pribudne tu nová kamenná dlažba, ktorá verne pripomenie tú pôvodnú. Obnovíme elektroinštaláciu, celé priestory sa vymaľujú a celkom nové osvetlenie ešte viac zvýrazní krásu tohto miesta. Tá najlepšia časť ale stále na nás ešte čaká. Po dlhých rokoch sa sem vráti krásny historický mobiliár. Tešiť sa môžete aj na pôvodné lekárenské vybavenie. Veľké ďakujem patrí obyvateľom Skalice, obyvateľom Holíča, ale aj nemocnici, ktoré nám dané predmety darovali. Tieto predmety prispejú k dokonalej atmosfére lekárne. A teraz tá najlepšia správa. Už tento víkend sa uskutoční v týchto priestoroch školenie našich sprievodcov. A pokiaľ sa nič neočakávané nestane, lekáreň otvorí svoje brány už počas tohoročného Trdlofestu.